A sme vo finále, priatelia. Vo finále bude rozhodovať nielen správny odhad, ale tak trošku aj samozrejme šťastie, pretože za mnou je koleso, ktoré o tom šťastí bude rozhodovať. Pozrime sa, začneme tým, ako sú na tom týmy s bodami. Dano. Super! Čo? Je to 28! Fajn. Nádhera. A Adela 41. Máme tu niekoľko takých zaujímavých štatistík týkajúcich sa Slovákov. Tá prvá. Možno sa budete čudovať, ale sú firmy, ktoré naozaj zaujíma, ako dlho si my Slováci čistíme zuby. Ako dlho v minútach denne si Slováci čistia zuby. Budem rád, keď budem počuť od vás ako prvých tip v minútach. A koľko Slovákov má zuby? To sa pýtaš teraz v mestách alebo vo vidieckých oblastiach? Pekne. To bola veľmi nebezpečná protiotázka. Skôr som to myslela vekovo, ale dobre, ideme. Na to asi nemáte nejaké vedomosti k tomuto, ale taký tým... Skúšajte aj vy doma, samozrejme. Umývaš si 3 minúty zuby? Tým zvyknutý na víťazstvo a na pribúdajúce body vraví? No, tak sme zistili, že si teda všetci túto viac umývajú zuby ako my. Tak dávame aj spolu, aj ráno, aj večer dokopy. Dokopy. Váš tip? Fakt, myslíte toto? My máme takú dilemu, nemôžeme dať dve možnosti? Nie, no dávam teraz na... Tak ale stále bude vyjednávať tá Vieš, však, ale a stenu jej dám Chápeš, prednosť. máte 40 bodov a ešte vyjednávaš. Nemôžeme 50 na 50 alebo zavolať domov priateľovi? Nie. Dokonca nemôžeš ani povedať, že 100 Slovákov sme sa opýtali, lebo ja sa tu dozvedám, že ten prieskum sa uskutočnil medzi 6500 respondentami. Dobre, takže... Prepáč, iba posledná otázočka naozaj. Už, že môžu to tam byť aj sekundy, alebo to musí byť celá minúta? Stačí celá minúta. Jo, to je škoda, tak toto potom nie. Tak teraz nevieme. Čo? Kebyže sekundy, tak. Tak pokračujeme ďalej. Téma sú peniaze. Koľko mal priemerný Slovák uložených eur v roku 2011 v banke? A teraz, pozor, počítajú sa terminované vklady, vkladné knižky, ale aj bežné účty. Koľko má priemerný Slovák uložené v banke počas roku 2011? To je málo? Veľa, to je veľa. Ale Oni sa 5000. boja šetriť. Keď Oni majú neveria doma tomu. tukne, podľa mňa maximum 800 eur. Priatelia, do tých počtov sa počítajú úplne všetci. Aj pán J, aj pán T. Áno, Všetky vedia. účty, A aj oni Danov začínajú? účet. Vy začínate tentokrát, no? Dana nespomíname už. Dobre. On tu nie je, som vyštvorčekovaný. Kotko mi tohto rodičeli, čo ti vôbec niečo hovorí. Lebo ne, pod vodou. 700 eur. 700 700 eur? Majú Slováci v priemere na účte viac alebo menej? My už sme sa tak zomkli, že už sme tu všetci spolu vlastne. A my všetci hovoríme, že... No, viac. Ale ne! To nie je pravda. Priatelia, pravda je na tejto strane. A teraz pozor. Ideš točiť? A toto je... Sekundu mi ešte dajte. Toto je totiž údaj, ktorý vás bude možno aj zaujímať. Slováci mali za rok 2011 v priemere na účte 4254 eur. Zazobaná krajina. To sme prekvapení, lebo Richard hovoril 5000. Dobre. Ja som ho hneď zrušil, že to asi nie. Tak my sa máme dobre. Radosť na Tak vašej vychádzam strane z je druhého oprávnená. účtu, Môžem takže opäť hovoriť o tebe ako o kapitánovi. Opäť oslovujem Dana Dangla. Vítajte späť. Vidno ti púbok. A teraz si dáme pauzu 10 minútovú. Keď tam bude tá 50-ka. Ale podaj vy, mňa by sa to páčilo. Ja to vyroštali. To veľmi krúti, veľmi sa snaží, veľmi chce. Ešte bod, ešte bod, ešte bod. Je to! Toto máš aj u mňa. Pravda sa... Ďakujeme, Pane Bože!
Poprosím štvorčeky preč. Dámy a páni, momentálny bodový stav. Tým Adely Banášovej 65 bodov, tým Dana Dangla 78. Viete, čo je na tejto hre najlepšie? Škoda, no. Že ani v tejto chvíli ešte nepoznáme víťaza. Na naše koleso pribúda veľmi atraktívna stovečka, ale pribúda aj takzvaný smrťáčik. Ten vás pripraví o úplne všetky získané body, ktoré ste dnes nahrali. Ale zase ešte, chvála Bohu, že v tejto relácii je koliesko. Však Danko. A Keď to nemáme v hlave, tak to máme v garáži. To nemá v hlave, má koleso. Prepáčte, musím sa k tomu vrátiť, ale jak som to zatočil? Ale si to fakt dobre zatočil.